Je štvrtok 13. apríla, pripravené sú najnovšie správy po slovensky. V Raške sa dnes konala schôdza politických predstaviteľov kosovských Srbov so štátnymi činiteľmi Srbska na čele s prezidentom Aleksandrom Vučičom, premiérkou Anou Brnabičovou, ministrom obrany Milošom Vučevičom a ďalšími ministrami. Témou bola politická bezpečnostná situácia na Kosove a Metochii a sociálno-ekonomické opatrenia, ktoré Belehrad pripravuje pre tamojšiu srbskú enklávu. Podľa slov prezidenta Aleksandra Vučiča republiková vláda pripravila 28 miliónov eur dodatočnej pomoci, ktorá bude okamžite k dispozícii. Týmito prostriedkami zvýšia dočasnú úhradu. V pláne je aj podporiť nezamestnané osoby prostredníctvom kultúrnych inštitúcií a kancelárií pre mladých. A ďalším krokom je zveľadiť zdravotníctvo. Belehrad podporí srbské obce na Kosove v zmysle podnetu natality. Budú sa udeľovať prostriedky za každé prvorodené dieťa. Podporiť by sa malo aj hospodárstvo a podnikanie žien. Vzťahy medzi Srbskom a Španielskom sú výborné, priateľské a zveľaďujú sa. Španielsko našu krajinu podporuje v otázke suverenity a integrity, za čo sme mu vďační. Vyhlásil šéf diplomacie Ivica Dačič po stretnutí so španielským kolegom José Manuelom Albaresom. Dačič dodal, že dôležitá je aj ekonomická spolupráca a obchodná výmena, ktorá dosiahla takmer 1,5 miliardy eur. Španielsko od 1. júla bude predsedať Európskej únii a Dačič vyjadril nádej, že sa aj potom budú vzťahy krajín ešte viac zveľaďovať. Albares uviedol, že plánuje s európskymi kolegami organizovať ministerskú schôdzu, aby sa diplomati z Európskej únie lepšie zoznámili so Západným Balkánom. S ministrom zahraničia Španielska Albaresom rokoval aj prezident Aleksandar Vučič, hovorili o zveľadení regionálnej spolupráce a zachovaní mieru a stability. Aj Vučič vyjadril vďaku Madridu za podporu európskej integrácie našej krajiny. Minister zahraničia vecí José Manuel Albares sa stretol aj s ministerkou pre európsku integráciu Táňou Miščevičovou a podpísali spolu memorandum o porozumení, pričom Miščevičová vyhlásila, že ide o prvý takýto dokument, ktorý Španielsko v rámci prípravy na predsedníctvo v Rade Európskej únie podpísalo s krajinou Západného Balkánu. Hovorili spolu o reformných procesoch v Srbsku, o urýchlení integračného procesu aj o budúcej návšteve srbskej delegácie v Madride. Pre španielského ministra je Belehrad prvou zastávkou po jeho turné po regióne. Navštíviť by mal aj Bosnu a Hercegovinu, Albánsko a Severné Macedónsko. Srbskí spoluobčania počas tohto víkendu oslavujú Veľkú noc. Na cestách sa očakáva veľká premávka, preto dopravná polícia posilní svoje hliadky na všetkých frekventovaných cestách v krajine. Major Aleksandar Radenkovič zo správy dopravnej polície apeluje na všetkých vodičov, aby našli v sebe maximum trpezlivosti a opatrnosti. Očakáva sa vytváranie kolón na mýtnych staniciach aj hraničných priechodoch a toto čakanie nijako netreba doháňať zvýšenou rýchlosťou počas jazdy, pretože neprimeraná rýchlosť spôsobuje každú druhú dopravnú nehodu v Srbsku. Počas sviatočných dní bude polícia kontrolovať alkohol a ďalšie omamné látky za volantom, rýchlosť, používanie bezpečnostných pásov a používanie detských sedačiek. Akcia posilnenej kontroly v doprave potrvá aj po veľkonočných sviatkoch až do 23. apríla v rámci európskej akcie Roadpolu, ktorá sa vykonáva v 30 európskych krajinách. Keď sme pri doprave, spomenieme aj nové ceny pohonných hmôt. Od zajtra od 15. hodiny liter eurodízlu bude stáť 187 dinárov a benzín 181 dinárov. To znamená, že eurodízel aj benzín zdraželi o 1 dinár za liter. Príslušníci ministerstva vnútra policajnej správy v Sriemskej Mitrovici pri kontrole v doprave zistili, že štyria vodiči šoferovali vozidlá pod vplyvom omamných látok, jeden pod vplyvom alkoholu a dvaja šoféri pri sebe nemali vodičský preukaz. V Novej Pazove zastavili 25-ročného mladíka, ktorý šoferoval autoznačky Polo pod vplyvom amfetamínov, opiátov a metamfetamínov. V Starých Bánovciach 35-ročný šofer auta značky Renault bol pozitívny na amfetamín a ketamín. V Indii a Šíde dvaja šoféri sadli za volant pod vplyvom marihuany. V Indii 26-ročný šofér sadol za volant s 2,03 promila alkoholu v tele.
A všetci títo spomínaní boli predvedení pred priestupkových sudcov. S väčším trestom odišiel 23-ročný šofer zo Sriemskej Mitrovice, ktorý šoferoval neregistrované auto značky Fiat, nemal vodičský preukaz a v krvi mal 0,80 promile alkoholu. Za takéto správanie dostal pokutu vo výške 119 000 dinárov. A ešte spomenieme 50-ročného šofera v Sriemskej Mitrovici, ktorý viedol auto značky Opel, aj keď mal predchodne udelený zákaz šoferovania. Za to mu sudca udelil 30 dní za mrežami, 8 mesiacov zákazu šoferovania a 14 trestných bodov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby sa správali zodpovedne a opatrne. S Veľkou nocou súvisí aj zmena v pracovnom čase. V Dome zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj budú organizované služby. Oddelenie všeobecnej medicíny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach bude mať službu 14., 15. a 17. apríla od 8. do 14. hodiny. Službu bude mať aj pediatria Stará Pazova a COVID ambulancia od 8. do 14. hodiny. Laboratórium pre COVID potreby bude otvorené počas spomínaných dní od 7. do 10.30. Lekáreň v Starej Pazove bude otvorená od 8. do 14. V nedeľu 16. apríla všeobecná medicína v Starej a Novej Pazove a Starých Bánovciach a aj lekáreň v Starej Pazove budú pre pacientov otvorené od 8. do 12. Na veľkonočnú nedeľu pediatria a COVID ambulancia budú zatvorené. Služba rýchlej zdravotnej pomoci pracuje 24 hodín denne. Oddelenie dialýzy pracuje podľa ustáleného rozvrhu. Verejnokomunálny podnik Čistoča od piatka do pondelka, vrátane pondelka, nebude vynášať smetie z domácností, vyprázdňovať sa budú len veľké kontajnery. Tržnice budú v nedeľu zatvorené, pohreby sa nebudú vykonávať do pondelka. Počas sviatkov sú parkoviská v Starej Pazove bezplatné. Zatvorený bude aj podnik vodovod a kanalizácia, avšak súrne prípady môžete hlásiť službu konajúcemu na číslo 310-330. Dopravný podnik Lasta sa bude riadiť nedeľným grafikonom odjazdov. Od piatka do pondelka budú zatvorené takmer všetky pobočky bank, knižnica. Školy majú prázdniny do 17. apríla. Prvý školský deň po sviatkoch je útorok 18. V Starej Pazove je na hlavnej tržnici najrušnejšie vo štvrtky a dnes, deň pred pravoslávnym Veľkým piatkom, tu bolo ľudí naozaj požehnane. Asi najväčší dopyt bol po vajciach, ktorých ceny sa pohybovali od 18-19 až do 21 dinárov za kus. O mnoho drahšie sú husacie a morčacie vajcia, dali sa kúpiť po 100 až 150 dinárov za kus. K vajciam a Veľkej noci patria aj farby. Tie sa dali kúpiť od srbských výrobcov po 10 dinárov, od ukrajinských výrobcov po 30 dinárov alebo macedónskych po 50 dinárov. V ponuke boli aj gély na farbenie od 150 do 200 dinárov, nálepky od 50 dinárov a viac, držiaky na vajíčka od 250 dinárov a košičky stáli do 600 dinárov. Anna Oravcová zo Starej Pazovy ponúkala aj ručne zdobené vajíčka po 50 dinárov. Dokonca sa dali kúpiť aj živé zajace a samozrejme dopyt bol aj po rybách, ktoré neodmysliteľne patria na veľkonočný stôl. V obchodoch s rybami sa ceny pohybujú od 450 až po 1250 dinárov za kilo v závislosti od druhu ryby. Najdrahšie je rybie filé, ďalej tuniak a losos, kde kilo stojí aj 2800 až 2900 dinárov. Prvý zápas veľkého finále medzi volejbalistkami jednoty Stará Pazova a súperkami z UBU sa bude hrať v sobotu 15. apríla od 18. hodine v UBE. Obec Stará Pazova, ktorá vo všetkom podporuje naše úspešné športovkyne, zabezpečila jeden autobus pre verných fanúšikov volejbalového klubu Jednota Stará Pazova. Všetci, ktorí majú záujem odcestovať autobusom do UBU, aby fandili našim dievčatám vo finále šampionátu Srbska, treba sa prihlásiť na telefónnom čísle 063 864 3481. V
piatok zmena počasia, bude bez slnka, oblačno po celý deň, upršaný piatok s rôznou intenzitou zrážok, najsilnejší dážď sa očakáva krátko po obede. Oproti dnešku teploty výraznejšie klesnú, najnižšia hodnota 4 a najvyššia 13 stupňov. Vietor mierny, juhozápadný. Na záver dve menej známe mužské mená, ktoré sú uvedené vo vojvodinskom kalendári pri dnešných dňoch. Pri dátume 13. apríl Silorát, 14. apríl Hrdoš. A títo dvaja uzavreli štvrtkové správy. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.